Je tak veľa možností, ako vnímať evanjelium, ako vnímať našu vieru. Vždy je to samozrejme problém existenčný. Nepraktizujeme svoju vieru iba preto, lebo nemáme čo robiť. Chodíme do kostola, alebo sa nudíme. Ani nepraktizujeme svoju vieru, alebo nemali by sme praktizovať svoju vieru iba preto, lebo nás tak vychovali. Nás tak naučili a toho sa držíme. Viera je v istom zmysle chápaná ako dar, milosť. A na druhej strane je to niečo, čo nás spája s vecami, ktoré sú neviditeľné. Druhá vec je aj to, pokiaľ rozumieme dobre evanjeliu, viera je ten správny postoj voči Bohu. Hovorí na začiatku evanjelia podľa svätého Jana Pán Ježiš, že kto prijíma jeho svedectvo, to znamená prijíma ho, verí tomu, potvrdzuje, že Boh je pravdivý. Čiže viera je istý spôsob uznania Boha, poslušnosti voči Bohu. Samozrejme, niekedy viera môže byť niečo chápané ako niečo vlastné pre človeka, niečo, čo je jeho, čo si drží, čo možno ani nad tým nerozmýšľa, na čo je hrdý niekedy, čo mu pomáha, jemu to pomáha v niečom. Je to tak, v istom zmysle, ale samozrejme, viera je predovšetkým postoj človeka, ktorý je pravdivý voči Bohu, správny voči Bohu. Preto aj hovorili s Hebrejom, že bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. Samozrejme, že viera dáva odpoveď potom na mnohé veci, ktoré možno bez viery by sme nazerali inak, napríklad na zmysel života tu na zemi. Ak vidíme život, že nie, ľudia často povedia také výhrady, že nemôžu veriť v Boha, lebo keď vidia to zlo, ako to Boh môže dopustiť. To je iná otázka, ktorú by sme si možno niekedy mohli nad ňou sa zamyslieť, ale na druhej strane, keď si uvedomíme, že tento život vykazuje rôzne také protirečenia. Na jednej strane je fascinujúci, túžime po ňom, prináša nám radosť, blahobyt, uspokojenie. Na druhej strane je plný trápenia, bolesti, zla, nenávisti, vojen, kadečoho. Zrazu viera na to dáva istú odpoveď a tak istú nádej do budúcna. John Wimber, keď ochorel na karcinom, mal karcinom dutín, neoperovateľný, v podstate z toho karcinomu sa vyliečil, ale potom zomrel na rozsiahle krvácanie do mozgu neskôr o rok na to. Napísal v roku 1996, v podstate rok pred svojou smrťou, neležel na smrteľnej posteli, v podstate fungoval normálne po tej skúsenosti s liečbou. Keď predstúpil pred svoju kongregáciu, bol slabý, vychudnutý po liečbe trojročnej, 3 roky bol mimo, akoby mimo pastorácie, v podstate stiahol sa z toho verejného pôsobenia. A keď predstúpil pred svoju kongregáciu, tak prehovoril k tým svojim ľuďom a povedal, že bol som tam v tom údolí, to znamená, biblicky sa chápe, že idem tmavou dolinou, hovorí žalm, niečo ako údolie smrti. Čiže hovorí, bol som tam v tom údolí, keď prežíval tú liečbu, a hovorí, že poviem vám, pohľad odtiaľ nie až taký zlý. Samozrejme, to hovoril ako človek, ktorý na to pozeral očami viery, aj keď takisto trpel, priznal, že mával depresie napríklad, to je pochopiteľné, keď bral chemoterapiu, že mával aj depresie. Tak on potom v roku 1996, ja to budem čítať z anglického, nejde mi to veľmi dobre, tak mi to prepáčte, píše toto. Mám nejaký teologický a filozofický predpoklad ohľadom života. Nejaký predsudok alebo predpoklad ohľadom života. Verím, že veci idú lepšie s Ježišom. Myslím si, že keď urobím malý krok vpred, že urobím malý krok vpred, keď poviem áno, Pane, že prijímam jeho vôľu. Myslím si, že naozaj urobím veľmi malý krok, každý jeden,
krát, keď poviem Ježišovi áno, ty nie? Je lepšie byť kresťanom. Ja som kedysi išiel na ceste do pekla s tými všetkými vecami, ale teraz som na ceste do neba. A nezaslúžil som si to, niekto druhý mi kúpil lístok. Alebo niekto druhý mi zaplatil lístok. Mám pripravenú rezerváciu tiež, povedali mi to. Čítal som to v knihe, to znamená v Biblii. Vždy si to pripomínam, neustále si toto pripomínam. Zažil som v živote veľa ťažkostí a zranení. Ty nie? Dnes pravdepodobne čiastočne je ťažký deň pre mňa. Emočne, citovo. Cítim sa osamelý, ale pripomínam si, kto som a kam idem. Idem na lepšie miesto. Toto miesto nie je to, na ktorom som teraz. Toto je len generálka. Hra príde až potom. Predstavenie príde až potom, hovorí John Wimber. Toto je vlastne nejaká príprava. A potom reálne veci a reálna osoba príde veľmi rýchlo. Čiže toto sú také jeho vyjadrenia ohľadom vecí, ktoré sú stále pred nami a ktoré ukazujú, Ježiš neprišiel iba preto, aby založil náboženstvo, neprišiel iba preto, aby nás naučil pekne žiť, on prišiel preto, aby nás vykúpil a vlastne to plnosť toho vykúpenia príde až potom. On prišiel, aby nám pripravil miesto. Na inom mieste John Wimber hovorí, keď sa ho pýtali, on mal veľa obdarovaní, a keď sa ho pýtali, že ako ťa máme volať, kto si? Si prorok, alebo si apoštol, alebo si evangelista? A on hovorí, nie, hovorte mi John. Ja som len tučný muž na ceste do neba. Toto si veľa ľudí pripomínalo potom, keď zomrel. On uzdravil mnoho ľudí skrze modlitbu a mnoho ľudí naučil mať otvorené srdce a otvorený byť vierou pre službu modlitbou. A keď zomrel, mnohí boli z toho zmetení a potom si pripomenuli, čo on o sebe hovoril. Hovorí, som len tučný muž na ceste do neba. A tu zase je to taká zaujímavá knižka, dobrá, praktická. Dobré veci sú niekedy malé veci. A dajú sa stále používať. Dobrá knižka od Lindy Schubert, Hodina zázrakov, modlitba, ktorá zmení tvoj život. A predslov robí páter jezuita Robert de Grandis z New Orleans. A hovorí okrem iného toto. Vo svojom živote som veľmi často stretol ľudí na ich smrteľnom lôžku, ktorí ľutovali, že zanedbali čas, ktorý mohli stráviť v modlitbe. Čiže to sú isté témy, ktoré nám pripomínajú, že my sme vo víre nejakého života a pritom neustále na dosah pre nás sú Božie veci. Je dobre, keď ich poznáme. Nie každý ich pozná. Ani ja som ich vždy nepoznal. Pamätám si, keď som sa prvýkrát stretol s otázkami, vážnym spôsobom s otázkami viery. Bol som už po vojne a v troch rokoch praxe vo fabrike, bol som na vysokej škole. Predtým, keď som počul niečo o kostole, náboženstve, Bohu, bolo to pre mňa v podstate, ma to nezaujímalo, nebola to oblasť, ktorá by ma zaujala. A keď som sa stretol na vysokej škole s človekom, ktorý ma priamo vyzval, či verím v Boha, začal vyťahovať Bibliu, keď sme boli na káve a začali sme vtedy hovoriť o rôznych otázkach, tak pre mňa to znamenalo, že som sa prvýkrát v živote začal rozprávať na tému veci, ktoré nás nejakým spôsobom presahujú. Nikdy predtým som si ich nevšimol. Je to podobne, ako keď si poviete, že kedy ste sa naposledy večer pozreli na oblohu, na hviezdy napríklad. A keď si človek uvedomí na tej oblohe, že je tu stále nejaký svet, ktorý vôbec nepoznám. Niekde o ňom čítam, niečo o ňom vidím v televízii, sem tam, ale bežne na nemyslím. Myslím na to, čo robím tu. A pritom ten svet je taký záhadný, obrovský, nekonečný. A my sme tu len tak krátko.
si potom človek začne klásť otázky, že nikdy som nad tým nerozmýšľal, že som tu len krátko, na čo som vlastne tu. To je to, čo John povedal, že keď je v tých ťažkých situáciách napríklad, že je zranený a tak ďalej, si pripomína, kým je a kam ide. To znamená, máme nejaký cieľ života nadprirodzený. To znamená, všetko toto, či to je dobré, alebo trpíme, všetko to je pominuteľné, to prejde všetko. Čiže ja som sa prvýkrát začal zaoberať týmito otázkami svetonázorovým na podnet niekoho zvonku. Neviem, možno by som sa niekedy tým začal zaoberať, ale možno nie. Ale bol som podnet zvonku a tak som sa začal tým zaoberať. A potom prišlo narad nezrozumiteľné pre mňa, Boh, o Bohu, otázky, nezrozumiteľné, ťažko zodpovedateľné, s podobnými výhradami, ako má väčšina ľudí. Prečo, ako môže byť Boh, keď trpia nevinný a tak ďalej, to boli tiež moje argumenty. A potom nastúpila predstava vlastnej bezmocnosti a som si uvedomil, že hoci Boha odmietam, predstavu o Bohu odmietam, nemám žiaden argument a žiadne zdôvodnenie zmyslu mojej existencie tu na Zemi. V podstate som tu a hotovo, to je všetko. No a potom nastalo to, že som zobral do ruky nový zákon, konkrétne presne tento konkrétny kus vydania nového zákona, túto konkrétnu fyzicky, túto konkrétnu knihu a začal som to čítať, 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 čítať. Bolo to veľmi zaujímavé, ako som kopu vecí nerozumel, ale zrazu sa tam začala vynárať tá postava Ježiša z Nazareta. Nikdy som nemal predstavu, že niekto taký môže existovať, alebo že niekto taký je podstatou toho, čo veria kresťania. A napokon sa mi stalo, že som v Bratislave vstúpil do kostola jezuitov. Bola svätá omša, boli tam tých pár bratislavských babiek na omši a nejaký taký tučnejší kňaz. Nerozumel som nič, čo hovoril, ani tú kázeň som nechápal, nemal som na to vycvičené uši vôbec. A jak som stal tak vzadu v tej tme v kostole a potom šli tí ľudia k oltáru, k príjmaniu, vedel som, že teraz sa deje to, čo tu hovorí Ježiš o poslednej večeri. Kto bude jesť moje telo, piť moju krv, toto je moje telo, toto je moja krv. Bez ohľadu na to, že by som si kladol otázky, ako môže byť Boh v chlebe, ako môže byť Boh vo víne, nekladol som si takéto otázky. Stalo sa to ako nejaká milosť, ktorá zrazu vstúpila do mojho srdca a ja som fyzicky pozeral na obyčajnú v úvodzovkách svätú omšu za socializmu v kostole jezuitov s 5 alebo 6 babkami bratislavskými. A videl som zrazu, že toto je to, o čom hovorí Ježiš v jeho slove. A to som si tak uvedomil, dneska si to chcem tak viac uvedomiť, že my máme nejakú, my vnímame často tú vieru ako nejakú tradíciu, niečo, v čom sa bežne pohybujeme, je v tom zapojená cirkev. Cirkev to je to prostredie, v ktorom sa občas nie stále, občas pohybujeme, napríklad prídete do kostola, viete, že ste v cirkvi. Nie vždy si uvedomujete, že ste v cirkvi, hej, ale ste v nej stále, len nie vždy si to uvedomujeme. Pohybujeme sa v nejakej výchove, v nejakej tradícii náboženskej, bežne používam niektoré pojmy viery. A kde si v tom, kde si v tej hmle, tej tradícii a všetkých tých zvykov, sa môže stať, že zrazu keď sme bezmocní, napríklad ochorieme ťažko, začneme hľadať pomoc Božiu, niekedy nevieme, kde začať. No ale mne sa to stalo nejakým spôsobom naopak, že začal som si všímať podstatné veci ohľadom života. Potom som začal čítať posolstvo Evanjelia a zrazu som objavil obyčajnú cirkev, takú, aká je teraz, plnú problémov, o ktorých som nevedel, plnú nedokonalostí, ktoré som vtedy si nevedel všimnúť, ani ma nezaujímali, ale vedel som, že je tu nejaká situácia, ktorá súvisí s tým a je to presne ono. A vtedy sa kdesi zrodila taká moja dôvera, aj v cirkev, aj to, že to, čo hovorí Ježiš, to, čo priniesol Pán Ježiš, je tu zakorenené v tom spoločenstve veriacich a stále sa to udržuje. Problém ale je, aby sme my vedeli v tom veľkom rozmanitom priestore tej našej tradície, zvykov, nábožných úkonov, spôsobov, rôznych organizovaní, rôznych podujatí, nejakého rytmu života, kostola, svätej omše a tak ďalej. Teraz sme trošku odrezaní od toho všetkého.
Aby sme v tom vedeli stále ale hľadať tú podstatu. Nemyslím teraz tú podstatu len to, že Eucharistiu, ale podstatu osobu. Osobu a to posolstvo tej osoby. To znamená, je tu niekto, Ježiš Kristus, a on hovorí posolstvo. A to posolstvo je uchopené v cirkvi. A on je skrze to posolstvo a skrze vieru ľudí v tej cirkvi prítomný. On je, on je v tej cirkvi prítomný a skrze vieru ľudí je nachádzaný. Nejakým spôsobom prebýva v nás. Hovorí to svätý Pavol na jednom mieste, že aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašom srdci. A preto aj sa zamýšľame nad tými vecami slova, lebo sa chceme stále vrátiť k tomu základu, k tej podstate, aby sme videli tú osobu, aby sme vnímali to posolstvo, ktoré ona nám odkrýva. Aby sme nemali predstavu, že máme tu svoju cirkev, máme tu svoju tradíciu a my si v tej cirkvi a v tej svojej tradícii akoby hľadáme Boha. Nie, najprv je On, až potom sme my a tá tradícia. To znamená, On je to semeno, ktoré bolo zasiaté. On je ten rozsievač, ktorý to semeno zasialo. A to semeno prináša úrodu a vyrastá z toho tá živá cirkev, živý organizmus, z ktorého súčasťou je aj to, čo nazývame tá tradícia. Niekedy sa stáva, ako by bol Pán Ježiš skrytý v tom všetkom. Vieme, že tam je, ale nevieme ho akoby nájsť. Snažíme sa modliť, ale nevieme to vnímať. Snažíme sa zabojovať, ale nejako nám to nejde. Ale musíme vždy tomu veriť. To znamená, že On je v tom prítomný. Musíme hľadať stále Jeho. Nehľadáme svoje spôsoby, nehľadáme svoje vyžitie, nehľadáme potvrdenie svojich názorov, nehľadáme nejaké svoje ambície a ich naplnenie, nehľadáme nejakú svoju sebarealizáciu, hľadáme Pána, osobu, ktorá nám dáva život. Už asi dvakrát bolo tak spomenuté ten problém, ktorý sa mi stále tak trochu vracia, ten problém toho, problém ľudského šťastia tu na zemi. To sme už hovorili viackrát. Ako človek je fixovaný na to ľudské šťastie tu na zemi, ako hľada to šťastie, bojuje to šťastie. A my zrazu vidíme, že sú tu veci, ktoré nás... Je tu situácia, keď nás Pán Ježiš doslova vyzýva, aby sme sa odvrátili od niektorých vecí, nehovorím od svojho šťastia, ale aby sme sa obrátili k Nemu a verili viac v Neho ako svoju predstavu o tom ľudskom šťastí. Niekedy sa dokonca môžu veci, ktoré nás robia šťastnými, napríklad osoby v našom živote, hej, stať prekážkou, aby sme dokázali ísť za Ježišom. Toto stále je kdesi vo vzduchu. A prichádza to práve aj teraz, keď pokračujeme v čítaní Evanjelia podľa svätého Marka. Znova upozorňujem, my nerobíme rad radom výklad Evanjelia, nejakú exegézu, hej, ale snažíme sa hľadať veci, ktoré nám môžu pomôcť aj v istom zmysle na pokračovanie, môžu nám pomôcť viac otvoriť svoje srdce posolstvo Evanjelia. Hovorí sa, že v 13. kapitole, keď vychádzal Ježiš z chrámu, povedal mu, ktorý si z jeho učeníkov. Učiteľ, pozri, aké kamene, aké stavby. Ježiš mu povedal, vidíš tieto veľké stavby? Nezostane tu kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. A potom pokračuje tá reč, ktorá naznačuje koniec sveta, ktorá naznačuje súženie, ktorá niekde sa tam mieša do toho koniec Jeruzalema. Niekedy je ťažké to odlíšiť, vlastne o čo v podstate tam hlavne ide, ale vlastne kde si tam stále zaznieva to slovo v 33. verši, že majte sa na pozore a bedlite, lebo neviete, kedy príde ten čas. A stále nám to zrazu ukazuje, že bedlivosť, to znamená istá pozorná zameranosť, je to, čo nás Pán učí, aby sme mali. To znamená, maj srdce zamerané na Pána. Nie len keď sa modlíš, ale nejakým spôsobom stále. Tak ako hovorí John Wimber, že na začiatku sme to čítali, že stále si, každý deň si to pripomína. To znamená, že on má dneska, hovorí, ťažký deň, je emočne zle na tom. Ale on si to stále pripomína, kým je a kam kráča. Toto je to podstatné, stále nejako skrze vieru uchopovať tieto skutočnosti o Bohu. A to nás potom motivuje
hľadať pána kvôli rôznym otázkam, napríklad niečo dneska prežívame. Samozrejme, tie odpovede neprichádzajú vždy, ale môžeme aj my sa modliť, načúvať Bohu a pýtať sa napríklad, Pane, čo nám chceš ty povedať týmto časom, ktorý prežívame? Prežívame zmetky ohľadom pandémie, ľudia sú nahnevaní na vládu, neviem prečo, niekto musí riadiť štát, hej? Rôzni ľudia rôzne majú rôzne názory, každý je pomaly už odborník a vedec na to, čo pomáha, čo nepomáha, čo je konšpiračné, čo nie je konšpiračné, čo nás tu kto chce ovládať a čipovať a neviem čo, niekedy mám dojem, že ľudia majú rôzne také akoby obavy, že teraz sa niečo tu stupňuje, nedá sa tomu vyhnúť si. Predstavte, že celý svet je vrhnutý do tejto krízy a keď si čítate správy, zistíte, že v každom štáte skoro, okrem Severnej Koreji, ktorá nepodáva dostatok informácií, ale možno aj tým, že je izolovaná, tak možno tam neprežíva túto krízu. V každom štáte sa melú tieto veci, korona kríza, všade nejakým spôsobom sa toto musí riešiť. A my uprostred toho môžeme riešiť to, že ako prežijeme ekonomicky, jednotlivci, sú ľudia, ktorí zarobia dobre, sú ľudia, ktorí skrachujú, je to ťažké, naozaj ťažká doba. Ale bez ohľadu na to, v akej sme pozícii v tomto všetkom, môžeme stále sa pýtať pána, čo nám on chce týmto povedať teraz. Pamätám si, raz napísal jeden známy, poslal mi v maili takú poznámku, keď začali, nepodceňujem tie veci v žiadnom prípade, keď začali, a teraz to stále pokračuje, troška to koronakríza dala na bok tie otázky ohľadom záťaže životného prostredia cez CO2 a podobne, začal hon na dieslové motory a tak ďalej, začala veľmi rýchlo napreduje preprogramovanie na elektromobilitu. Niektorí hovoria, ale nehovorím ako konšpirátori, hovoril to asi, neviem ako ho nazvať, či výkonný manažer PSA, Peugeot Citroën, hovoril, že niektoré veci sú nedotiahnuté. Robia sa príliš rýchlo kvôli politickým nejakým tlakom. Hovorí, politici nás nevypočúvajú ani v Únii, aby dostatočne vnímali naše argumenty. Nie sú všetky veci tak ľahko prehoditeľné, že urobíme to na elektrika, už bude všetko vyriešené. Čiže v tomto čase, keď sa to hovorilo, že tá planéta je na tom zle, čo nehovorím, že nie je, ale napísal ten známy v maili, že pripustiť, že sa rútime do nejakého nezastaviteľného procesu, že sa tu zadusíme a všetko sa zničí, by znamenalo pripustiť, že stvoriteľovi sa vymklo spod kontroly jeho stvorenie. Zaujímavý názor. To znamená, že keď máme vieru voči Bohu, akákoľvek situácia, ktorá vyvoláva obavy, strach a paniku, my by sme mali mať istým spôsobom v tomto pokojné srdce. Samozrejme, nie, nemáme byť buriči, ani odmietať tie veci, ani šíriť rôzne teórie, že to sú len výmysly, aby nás niekto ovládal, lebo nevieme. Nemáme dostupné my všetci nejaké vedecké závery seriózne. A každý niečo tvrdí iné. Ale jednoducho dá sa predpokladať, že naozaj úsilie vlád a úsilie štátov o nápravu v koronakríze a tak ďalej, o nápravu v tých environmentálnych záležitostiach majú nejaký zmysel a my to musíme rešpektovať. Žijeme v tomto svete, v ktorom sa musíme v týmto veciam aj prispôsobiť. Ale nie je to čas na paniku, na strach, na obavy, ale na dôveru voči Bohu a dokonca na pýtanie sa toho, že čo, Pane, nám chceš týmto časom povedať, v týchto časoch povedať. A myslím si, že nech žijeme v akýchkoľvek pomeroch chaotických, nejako nás to neospravedlňuje alebo nedáva nám to výnimku z toho, aby sme hľadali Božie kráľovstvo a hľadali Božiu vôľu. Čiže my zrazu vidíme, že Pán Ježiš na jednej strane hovorí o veciach, ktoré prídu, budú chaotické. A pritom on stále hovorí, že hľadajte Božie kráľovstvo. Prišiel pád Jeruzalema, musela to byť hrozná tragédia. Keď pol roka tam, keď dobíjali Masadu Rimania, niekoľko mesiacov obliehali Rím, stavali násypy, kým dobili všetko, vyplienili všetko, zrujnovali všetko, pomstili sa tam tým odbojným ľuďom, Izraelitom v Jeruzaleme. A cirkev žila ďalej.
Prešli stáročia ďalšie a cirkev sa pohybovala ďalej vo svojom živote a vo zvestovaní Evanjelia. Boli ľudia v dobe svätého Pavla, dokonca z niektorých vyjadrení svätého Pavla sa zdá, že svätý Pavol očakával, že za jeho života príde Pán v sláve. A oni očakávali, že tým koncom Jeruzalema príde aj koniec všetkého. A neprišlo nič. Na jednom mieste to svätý Peter píše vo svojom liste, že mnohí sa nazdávajú, že Pán mešká. Hej, on nemešká, on vám dáva len čas na pokánie. Si predstavte, že by Boh uzavrel dejiny v prvom storočí po príchode Krista, tak ako to Pavol čakal, my by sme tu už neboli, neexistovali by sme. Nemali by sme čas, nemali by sme šancu. My vidíme teda, že Ježiš, keď hovorí o týchto hrozbách, tak sa ľuďom nevyhráža. Nie sme náboženskí fanatici, ktorí sme radi, že môžeme tým, ktorí nás neuznávajú, hroziť prstom, že príde koniec sveta, uvidíte, hej, ako by my sme boli už tí vyvolení a oni sú tí zatratení. Ježiš nikomu nehrozí, len hovorí, dávajte pozor. Nespoliehajte sa na tie kamene. My sa ako cirkev nespoliehajme na štruktúry, ktoré máme, na budovy, ktoré sme si vystavali, na ten hmotný, možno hmotný priestor, ktorý nejakým spôsobom stále budujeme. V tom nie je naša záchrana ani naša moc. Aj keď musíme sa s ním zaoberať a musíme v ňom žiť, v tom priestore. Naša záchrana je Pán. Náš potenciál je v ľuďoch. V ľuďoch viery. Naša budúcnosť sú ľudia sveta, možno ktorých môžeme evangelizovať. Svet je pre nás priestor, do ktorého nás Pán povoláva, aby sme nie z neho utekali, dištancovali sa voči nemu, ale aby sme mu zvestovali Ježiša Krista a jeho kráľovstvo. To znamená, že aj táto kapitola, ktorá v podstate predchádza tomu, ako bol Ježiš napokon zatknutý, ako slavil poslednú večeru, a to si budeme hovoriť na budúce o Eucharistii. Vlastne táto kapitola, ktorá tomu predchádza, hovorí o tom, ako keby Ježiš vstupňoval s tým priblížením sa vlastného konca, jeho vlastného života tu na zemi. Ešte viacej učeníkom chce ukazovať to, že Božie kráľovstvo nie je z tohto sveta. A my svojou vierou nehľadáme len pozemské bytie, nehľadáme len pozemské šťastie a nehľadáme len pozemské uspokojenie skrze svoju vieru. Ale sa chytáme niečoho, čo nás presahuje a čo nám neustále dáva budúcnosť. Takže na budúce budeme pokračovať, sa trochu zamyslíme nad tým, ako Pán Ježiš konal poslednú večeru a pokúsime sa nejakým spôsobom si priblížiť tajomstvo Ježiša Krista súvisiace s jeho smrťou, s evanjeliom, s poslednou večerou a životom cirkvi, ktorý z toho potom vyplýva. Tak Pán Boh zaplať.